Nvidia pred pár dňami predstavila DLSS 5, ale reakcie sú zmiešané. Poďme sa dnes spolu pozrieť, prečo je tento fotorealizmus možno to najhoršie, čo sa mohlo gamingu stať. Pre tých, čo nevedia, to len skrátka vysvetlím. DLSS je technológia upscalovania obrazu. Čiže na grafike sa hra vyrenderuje napríklad vo Full HD, ale upscaluje sa na 4K pomocou umelej inteligencie. S tým súvisí aj frame generation, ktorý sa tiež na základe AI snaží dopočítať medzi snímky. A vďaka tomu vieš hrať graficky náročné hry aj na slabších kartách, alebo si takto navýšiť FPS. Takže DLSS začínalo ako super myšlienka. Podľa mňa tiež nie je najlepšie sa hnať za čo najvyšším surovým výkonom, ale je lepšie to celé zoptimalizovať, pričom potrebuješ menej výkonu, potrebuješ menej elektriny, ale môže byť vysmiatý, lebo máš 120 fps na ultra detailoch. Čo sa ale za mňa stalo je to, že vývojári sa častokrát vyjebu na akúkoľvek optimalizáciu a počítajú len s tým, že grafika si s tým nejako poradí, vyupscaluje sa to a bude to vlastne také fajné, nie? Už dokonca pri niektorých hrách je v požiadavkách napísané, že odporúčajú zapnúť funkciu DLSS, čo je za mňa absolútne insane. No a prejdeme späť k tomu, čo Nvidia vlastne predstavila. DLSS 5 ti robí to, že cez tú hru, čo hráš, ti hodí zasa nejaký AI filter, ktorý robí obraz fotorealisticky. Oni to ukazovali na Resident Evil Requiem, FIFA a Starfielde. A ešte na Hogwarts Legacy. K tomu sa ešte dostaneme. Na sociálnych sieťach to zasa rozburilo vážne, že hráči to nechcú podobne ako v 2018, keď vyšiel ray tracing, teda realistické odrazy svetla. Radšej chceš mať reálne svetlo a 30 fps, alebo niečo horší obraz a 120 fps. Píš do komentára. A vzniklo na to aj kopec memečiek ako napríklad toto. V čom ja, ale aj iných hráčov vidím problém je to, čo už sme tu raz mali. Že vývojári sa len prestanú snažiť, vygrcajú hovno a nech si s tým tá AI robiť čo chce. Akože povedzme si. Áno, z technologického hľadiska je to absolútne insane. Predstav si, že toto všetko tá karta renderuje v reálnom čase. To je všetko OK, ale z hráčského hľadiska podľa mňa nie je úplne fasa, keď tvoja postava v Hogwarts Legacy vyzerá jak 40-ročný boomer, ktorý 7-krát dojebal alkohola a preto prepadol a nezmesí sa do lavice. Ďalším problémom je, že toto celé funguje na nejakom jednom modeli a trocha mám strach, či v končnom dôsledku nebudú vyzerať všetky hry rovnako. Chápeš, jak keby ich robil jeden človek. Tým sa dostávam k ďalšiemu bodu, a síce, že sa podľa mňa z toho vytratí taký ten pôvodný umelecký zámer. Teraz to má väčšinou nejaký zmysel, ako to je nadizajnované. Ale keď sa do toho pustí AI filter, nemusí to zrovna zobrazovať pôvodnú atmosféru alebo zámer. Hej? Zober si napríklad, že chceš spraviť takú temnejšiu atmosféru po takej letnej búrke, všetko je také troška dožltá a zrazu príde robot a povie: Haha, málo svetla, tu máš viac kontrastu do huby, tu máš viac jasu, čo ešte chceš? Saturation, tu máš. Vieš čo myslím? Proste podľa mňa to veľakrát dojebe tú atmosféru na úkor toho, aby to vyzeralo jak z katalógu. Ale s hrami je to podobne ako s videom. Perfektný obraz je síce pasa, ale ide o to, čo je okolo. Zvuk, príbeh a podobne. Doteraz sa hrá Mafia, pôvodná hra z roku 2002, tuším, a tá teda nemá super grafiku. Najväčší hnus to je v tom Hogwarts Legacy, kde podľa mňa má byť ten svet taký fantasy, komiksový a nie toto. To už ani nehovorím, že dnes je moderné vydať dojebanú hru plnú bugov a potom ďalšie 3 roky fixovať. Takže asi tak. Čo sa konkrétne toho traileru týka, tak Nvidia tvrdí, že to má prakticky skoro hotové. Má to teda byť fotorealistický AI filter, ktorý ale v týchto ukážkach beží na dvoch 5090-kách. Jedna teda renderuje hru a druhá ti dá navrch ten AI filter. Čo je teda, povedzme si, dosť náročné na výkon. Ja si myslím, že to bude ešte nejak vychytajú na 5000-kových kartách, alebo príde zasa nová generácia 6000-kových kariet. Nvidia na svojom webe tvrdí, že jak teraz tie hry vyzerajú, vlastne neznamená vôbec nič. Malo by to byť čisto na vývojároch, čo to DLSS 5 bude s hrou robiť. Napíš do komentu, čo si o tom myslíš. Ja si myslím, že pri hrách ako je Resident Evil to za mňa vyzerá v pohode. Tá hra sa snaží byť fotorealistická. FIFA asi tiež v pohode, ale jak som povedal, to Hogwarts Legacy sa úplne míňa pôvodnému zámeru. Keď chceš inak vedieť viac o AI slope a troška si zaspomínať, ako sme vyrastali, tak teraz ti tu vyskočí video. Slovo na záver. Je to určite technologický pokrok. O tom sa nebavme, len som si není istý, či tým správnym smerom. Väčšina z nás sa dnes už nevyhne upscalerom, proste keď chceš vo vysokom rozlíšení, na ultradetailoch, musíš ich používať. Ja chcem veriť,
že sa nedostaneme do situácie, že toto bude nutnosť. Nejde o to, ako to teraz vyzerá. Za 5 rokov to možno poladia a bude to vyzerať mega. Dôležité teraz je, aby sa vývojári nespoliehali len na DLSS 5, ale aby do hier vnášali stále to umenie a tú jedinečnosť ako doteraz. Do komentu napíš, čo si o tom myslíš ty. Bude to revolúcia v gamingu, alebo všetky nové hry už budú len jeden veľký AI slot. Ja ti ďakujem, že si video dopozeral až sem. Hoď tam ten like a odber. To už je všetko. Čaute.